Ahoj Peter. Ahoj Arpát. A vítame aj našich divákov a poslucháčov, ktorí sú z nejakých záhadných dôvodov zvedaví na to, o čom mudrujú dvaja komentátori, keď spolu miešajú kávu. No, o čom budeme dnes miešať kávu? Dneska toho máme toľko strašne veľa, že až sa obávam, že či zase dojde na tie medvede, ktoré som ti bol býval minule slúbil, lebo minule sme ich pre nedostatok času museli odsunúť. Začal by som udalosťou, ktorá sa už našim divákom a poslucháčom bude zdať už ako z praveku, pretože k nej došlo v sobotu, čiže deň po tom, čo sme nahrávali poslednú časť. No a odtedy sa stalo ešte aj mnoho iného, čiže už na to všelikto zabudol, ale stala sa taká vec, neuveríš, že Igor Matovič ohlásil tlačovú konferenciu s Eduardom Hegerom. Už si nepamätám ten názov, ale bol taký, že... že plným právom sa mnohí ľudia zač začali potiť a nervózne triasť. A udiala sa tam taká vec, že Igor Matovič sa, ty tomu možno neuveríš, ale ospravedlnil. Osp ja som to pozeral, ja tomu uverím. Počkaj, ty si to akože doslova pozeral. Ja som to naozaj, normálne som to pozeral, že naživo. Ja som na toto nenašiel silu. Našťastie som mal aj dobrú výhovorku, pretože som cestoval do Brna na svadbu, takže som len počúval v rozhlase taký spravodajský výťah a potom som si o tom samozrejme čítal. No a Igor Matovič sa teda ospravedlnil takým svojským spôsobom, samozrejme. Niekto, niekto, sa na Facebooku pýtal, že či sa to oplatí vôbec pozerať a ja som mu napísal teda, že je to cesta, je to trnistá, ale na konci čaká odpustenie. Lebo to nebolo ospravedlnenie, to bolo pardon. vlastne odpustenie. Odpustenie, pardon. A, a, výzva vlastne na ďalšiu spolupráci e, voči SAS, lebo povedal, čo sme si, to sme si, no tak už Igor sa stalo. tam veľmi veľkorysým spôsobom odpustil Richardovi Sulíkovi, že je taký blbec. Asi tak. A povedal teda, že je to naozaj blbec a 365 krát na neho útočí ako blbec. A teda on tiež možno občas zaútočí, ale on je skrátka taký, ale keď na neho 365 krát zaútočí blbec, tak on sa niekedy neúbráni. Ja tam ale vidím istý vývoj, pretože je podľa mňa kvalitatívne iné, keď niekomu odpustíš, že je blbec, ako keď povieš, že Richard, prepáč mi, že si taký blbec. Lebo pôvodne sa mu takto ospravedlňoval, keď, keď, už mu, keď sa už musel, alebo teda komukoľvek, keď sa musel ospravedlniť, že prepáčte, že ste blbci, mňa to hrozne mrzí. A teraz už už je taký otvorenejší, úprimnejší, už sa netvári, že sa za niečo ospravedlňuje. On nám iba odpúšťa, že mu géniovi úplne nerozumieme. Ja sa musím priznať, že v hentých dvoch rovinách, ktoré si pomenoval, nevidím až taký rozdiel, ale teda pamätám si, že on použil tú formuláciu, to nebolo, myslím, že voči Richardovi Sulíkovi priamo, hoci dal sa tam zahrnúť. Bolo tam totiž ospravedlnenie v tej jeho špecifickej rovine, že ospravedlňujem sa, ak som sa niekoho dotkol. Čo je v preklade pre mňa také, že vy idioti debilní, ak niečo z toho moje normálne a geniálne sa niekoho z vás debilných idiotov dotklo, tak sa mu debilnému idiotovi ospravedlňujem. A to je a, asi takto mi vyznieva to ospravedlnenie. On to, to totiž... tak je myslené. Veď je, to úplne zrejme, to je práve to, že aby on mohol povedať, že sa ospravedlnil. A veľmi mi to pripomenulo, to bolo myslím, že pred rokom alebo dvomi, ešte keď bol premiér, on mal takú nejakú tlačovku, kde sa akože ospravedlňoval presne týmto spôsobom, kde vlastne všetkým vynadal, že sú idioti neschopní a, a, nechápu ho, ale teda ak sa, ho, ak sa niekoho dotklo to, čo on rozpráva a robí, tak sa mu ospravedlňuje. A vtedy ešte médiá sa mi zdá, že boli v takej horšej fáze toho štokholmského syndrómu a ešte preberali to, čo Igor Matovič rozprával. Takže vlastne vš takmer všetky svorne písali, že on sa ospravlnil. Čo, čo ma strašne irituje, že za jedno táto novinárska ako keby neschopnosť prehliadnúť, čo je za tými slovami ale len mechanicky zopakovať to, to čo on povedal, ke keď je to proste meritorne úplne mimo. A potom, že aj ľudia a auditorium ako keby tomu, že nie celkom rozumeli. Kolegom zo spravodajstva by som to nevyčítal, oni sa viac menej majú držať toho, čo tam odnilo. To je náš job, za toto platia nás, aby sme to vysvetlili. Vieš čo? Tu by som trošku oponoval. Ja si viem predstaviť, že aj spravodajca napíše, že Igor Matovič dvojbodka, ospravedlňujem sa, ak som sa niekoho dotkol vecný opis situácie, ale ak napíšeš do spravodajstva Igor Matovič sa ospravedlnil, to, to je napríklad, že už nie je pravda. Vieš, že v tomto aj ten spravodajca má... No samozrejme, si že má... Si deformované tým, že ťa platia za hodnotiaci úsudok, podľa mňa, lebo toto je už hodnotiaci úsudok. Že on síce formálne povedal prepačte, ale my to nehodnotíme ako ospravedlnenie, Chápeš ten rozdiel? No áno, ale veď... Keď už ten spravodajca ako prevezme to tvrdenie, máto vieš tak, keď povie, že zdvihne ľavú ruku a povie, že zdvihol som právú ruku. Môžem, tak nemôžeš ako môžeme novinár. hovoriť o citlivejšom formulovaní a nemusí to byť priamo citát, vieš to parafrázovať. Igor Matovič povedal, že sa ospravedlňuje a tým pádom je to úplne čisté. A mňa tam zaujímalo to, ako on zrátal ten počet útokov zo strany SAS na, na, na teda koľko úrážok majestátu vyprodukovala Musel SAS stupiť. za pomerne krátky čas tu som 365 to bolo. Zdá sa mi, že to tak je. Nedal by som za to ruku do ohňa, ale ja... sa mi, že takto to je, lebo je to z hodovou okolností dobre zapamätateľné číslo. Na ministerstve financí on má určite tým ľudí, ktorí vedia rátať, ale že sa im teda chcelo rátať toto je podivuhodné, ale mne poviem, niekto písal na Facebooku a veľmi oceňujem inak, že naozaj sú ľudia, ktorí pozerajú na čísla ako na čísla, začnú rátať. A tuším, že zrátal, že to by znamenalo, že každých 9,5 minút jeden útok alebo nejak tak, že, že mu to nepríde úplne e, pravdepodobné a že mohli sa ho teda naši kolegovia spravodajcovia rovno na tej tlačovke opýtať, že ako dospel k tomuto číslu. Čo? Respektíve, čo všetko považuje za útok zo strany SAS a kto každý reprezentuje SAS v jeho očiach. Či ho náhodou, napríklad, keď si z neho my urobíme srandu nehodnoti, ako útok SAS. Lebo to, to by sa, podľa mňa, Richard Sulik úrazil, A v tomto keby prípade, ho spájali V tomto s nami. prípade by si, podľa mňa, Igorovi Matovičovi kriudili. Ja som naozaj ochotný veriť tomu, že on si... Toto by nezveril inač nejakým Toto, Toto je taká závažná vec, že to on si potrebuje zrátať sám, aby to bolo presne. A viem si naozaj predstaviť, že v piatok večer si urobil osobné pohodlie a teda pustil sa do rátania útokov SAS a nejakým spôsobom to spravil. Vieš že ich je napríklad v tej strane čo 200 alebo dokonca 300. Aha, čiže každý z nich keď niečo povedal, tak to je v jedna zásade, čiarka. A keď to nie je vyloženie oslava majestátu Igora Matoviča, tak čo iné to vlastne môže byť ako útok? Povedzme si úprimne. Tomuto rozumiem. A tam tých 365 narátaš podľa mňa že úplne bez problému a, a nemám celkom obavy, že by to nevedel doložiť. Na tej tlačovke bolo pekné, aby sme sa posunuli trochu ďalej od metód ospravlňovania. Že on tam zároveň, teda bol tam aj s premiérom Eduardom Hegerom a zároveň, keďže sa snažili... To je nezabudnutelné v celku, že tam bol aj s Eduardom Hegerom. Vieš čo, je dobré si toto napríklad pamätať. Je to zabudnutelné, ale mali by sme si to pamätať, čoho všetkého sa účastnil a k čomu všetkému prikladal ruku. No a tá tlačovka mala vlastne ako keby aj symbolicky uzavrieť tie minulé konflikty. To znamená napríklad pri presadzovaní balíčka, kde bolo Okrem mnohých iných problémov, ten, že si to proste Igor Matovič robil po svojom, nikoho sa vlastne poriadne na nič nepýtal, pretlačil to tým povestným bagrom a tak ďalej. No tak, aby tento typ sporov definitívne zažehnal, tak povedal, že a teraz oznamujem, že rozdáme zamestnancom verejnej správy po 500 eur. Sice ešte nemáme zrátane z čoho, s nikým sme sa o tom nerozprávali, ináč toto je zaujímavá vec, lebo to vlastne rozprávali ako straníci tým pádom a oni, ak sa nemýlim, rozprávali to na neviem, či to bol teraz vlastne úrad vlády alebo ministerstvo financí, jedno z toho bez pochyby, že, vlastne, že prečo existuje takáto stranícka tlačovka na, na štátnom úrade? Istý podiel našich poslucháčov, lebo už máme nejakých pravidelných, ktorí sa na nás každý piatok tešia, je temer presvedčený o tom, že za toto si zodpovedný priamo ty. Pretože ty si v piatok povedal že tí ľudia v štátnej správe ich budú hrozne nenávidieť za to, ako ich teraz nechali v štychu. A tak teda narýchlo sa v sobotu postavili na tlačovku a povedali, že dajú každému 500 eur. Lebo prečo 500? No, to je tak pekné okolo, da, dáme im po 500. To si tak vieš, normálne, že cestou na tú tlačovku si to vieš povedať s tým premiérom, teda ani si to s, nemusíš s ním hovoriť, ale mu to tak povieš a on sa tam postaví a robí ti štáf, aby to malo patričnú váhu. Tomuto tomu to rozumiem. Takto ja rozumiem politicky tomu, prečo to urobili a, a vlastne ani meritórne nebudem nejak brojiť proti tomu, aby sa tento typ alebo nejaký podobný, to, ale veď, ja, ja hovorím práve o tom, veď však je legitímne začať sa o tom rozprávať a hľadať riešenie, alebo nie len začať, ale naozaj, že rýchlo to dávať na stôl a nejako lepiť. Ale niečo úplne iné je, keď sa bavíme o tom politickom gardé, že si rozhádaný z S.A.S., snažíš sa zachrániť koalíciu a si rozhádaný proste z tých dôvodov, že lámeš veci cez koleno, že teraz bez akýkoľvek debaty prídeš na tlačovku a oznámiš, že takto to bude. Ale aj je ďalšie vyostrovanie teda ne, pardon, odpustíš. A zároveň mu, odpustí, zároveň ne? mu odpustíš. Čo je také ústretové gesto, že Richard, odpúšťam ti a ešte dáme štátnym zamestnancom, respektíve verejným zamestnancom po 500. Vieš, to, je také, to, ako to, keby si... To je svojho druhú odkaz. Veď odkaz to samozrejme je, len nie je to odkaz, ktorý by prispieval k, k tomu, čomu deklaratórne akože má prispievať, to znamená k lepeniu tej koalície a, a, náprave vzťahov. Mne sa zdá, že teda vzťahy sa po tejto tlačovke žiadnym spôsobom nenapravili. Hoci SAS reagovala e, na môj vkus vlastne ešte tak veľko ryso, A povedali, že áno, ak tie peniaze nájdete, budete to mať kryté. Vlastne nech sa páči. S čím ja vlastne aj, aj súhlasím, hovorím, že ja, ja nemám dramatické výhrady voči kompenzáciám inflačným, čo sa týka napríklad zamestnancov verejnej správy. Je to, je to úplne rozumné. Sme sa tu o tom, myslím, rozprávali Ale, práve no, minule, takže tam ťažko namietať, len sa to má robiť normálnym, kultivovaným, civilizovaným spôsobom. Um... Toto by som zase, ja takéto nároky na Igora Matoviča nekladol, že normálne kultivovanie, civilizovanie Matovič, prepač, napíš si to na papier, prečítaj si to po sebe, či ti to dáva zmysel. E, očakával by som aspoň, už keď je to za účasti e, nominálneho premiéra Eduarda Hegera, že to bude technicky v poriadku, čiže prídeme s tým, že tu vezmeme túto konkrétnu sumu X, ktorú rozdelíme medzi tento konkrétny počet ľudí Y z toho vieme vyrátať, koľko vyjde na hlavu, že vieme, odkiaľ tie peniaze vezmeme, vieme presne, akým spôsobom, komu ich budeme distribuovať. Vtedy to oznámime verejne, po prípade áno, naozaj, že aj naši koaliční partnery povedali, že dobre, tak za toto vám zahlasujeme, lebo aj my vieme, že budú voľby, aj my vieme, že zamestnanci verejnej správy sú obrovská masa ľudí plus ich rodiny a keď sa chceme dostať do parlamentu, tak na toto nemôžeme povedať nie ešte je to vlastne aj, aj trochu, ako keby na mieste meritorne. Hej, toto by som nezanedbal. Že... E, to môže tešiť teba, že je to meritorne na mieste. E, nemyslím si, že to v skutočnosti zaujíma Igora Matoviča. Dobre, pripúšťam. No, ale keďže to urobili úplne inak, a to spôsobom, aký sme videli, že vlastne eh, povedali síce, že koľko to má stať a koľko zhruba ľudí eh, to má dostať, ale vlastne vieme, že neexistuje na tom žiadna dohoda v koalícii, respektíve koaliční partnery sa o tom dozvedeli z tej tlačovky. Eh, minister financí a aj nominálny predseda vlády sa odmietli zaoberať skočím... tým, že odkiaľ sa tie peniaze vezmú. Prepač, si skočím ďalej. Ty si nemal taký pocit, ty si to naozaj nepozeral vôbec? Naozaj nie, musím ja, čestné slovo povedať. Ja som mal chvíľami pocit, že aj Eduard Heger sa to dozvedel z tej tlačovky. Alebo že sa to dozvedel naozaj, že tesne pred ňou. Ty si sa pripravil o skvostný zážitok, kde ten Heger stojí vedľa Matoviča a ty máš pocit, že je to niekto, kto nosí tášku Matovičovmu hovorcovi ale hovorca, že sobotám ne, nerátal s toho tlačovku odišiel niekam na chatu, tak tam postavili Hegera, že e, to tam s ním nejak odstojíš. A to sa mi už aj nezdá pravdepodobné. Teraz neviem, že do akej miery to myslíš naozaj a, a do akej miery ako žart, veď vieme... Môže, kdo... môže to byť môj pocit z toho Hegera, len keď vidíš vedľa seba e, premiéra s barzakým ministrom na, na tlačovke, kde niečo oficiálne oznamujú, Uh, máš taký pocit, že bude to vec tak zásadného významu, že sa za to musí pri tom ministrovi postaviť aj premiér. To znamená, ja neviem, ideme vyhlasovať vojnu alebo ideme zmeniť nejaký ústavný zákon. Nie, niečo naozaj, že s gigantickou váhou. Nie je nie to, že rozdáme po 500 eur štátnym zamestnancom. Alebo je to potom skôr agenda premiéra, pri ktorej mu ten minister nejakým spôsobom sekunduje, lebo sa to e, týka ako jeho odborných garanda. alebo áno. respektíve vraví, že áno, náš rezort bude v tomto súčinný, to, hoci je to premiérska téma. Tu si fakt nerozumel, že na čo je tam ten Eduard Heger, okrem toho, že mu Matovič povedal, že tam má byť. Veď takto je podľa mňa aj väčšinou. On si ho vlastne, takto podľa mňa Eduard Heger nie celkom rozumie tomu vo všeobecnosti, akú rolu hrá v koalícii, respektíve v tej dualite Igor Matovič-Eduard Heger. Napríklad on si myslel, že asi pácha nejakú dobrú vec, alebo aspoň to, že tak vyhovie Mingorovi Matovičovi, čo je zlé na tom rozdate peniaze, ale podľa mňa si nie celkom uvedomoval, respektíve vôbec nechápe, že on tým tam na, na tom mieste v tej chvíli podkopával svoju vlastnú vládu, čo sme potom videli ten vývoj v ďalších dňoch, čomu už sa aj ja. asi môžeme dostať, lebo teda na miesto veľkého zmierenia nasledoval oznám z SAS, kde asi tú tlačovku si vyhodnotili podobne ako ja, alebo ty, hej, že to, to je vlastne v skutočnosti urážka a facka. A teda povedali, že tak ako sme sa vlastne cez leto chceli rozhodovať o tom, či budeme v koalícii, no tak zvolávame republikovú radu o, ja neviem, 6 či 7 dní. Má to mimoriadnu rozšírenú. Mimoriadnu rozšírenú, kde vlastne sa budeme v podstate rozprávať o tom, že či a za akých okolností zostaneme v koalícii. To znamená, že e, tie udalosti sa ako keby akcelerovali a zrýchlili. Čo samozrejme Igor Matovič si nemohol nechať len takto, akože aby to vyzeralo, že SAS o niečom rozhoduje. Takže hneď e, na to zvolal Myslím, že oficiálne sa to volá predsedníctvo Oľano, no veď v skutočnosti je to tak, že Igor Matovič a, a nejaké podržtačky. Takže aj oni budú rozhodovať o tom, ako ďalej v koalícii, lebo veď je tu jeden nesmierne nespolahlivý koaličný partner, ktorý sa volá SAS. Čiže čaká nás asi pomerne napínavý ďalší týždeň. Ono to potom už tak, tak kvasilo vlastne. V parlamente sa diali nejaké veci a už to vyzeralo vlastne, že v klidku zvolili šéfa RTVS a tak ďalej. Veľa hlasovaní bolo, kde tá koalícia ako keby na papieri fungovala. Richard Sulík nebol odvolaný z postup ministra hospodárstva dokonca ani náš oblúbený poslanec Dimeši nesplnil svoj záväzok a, a slovo, že bude hlasovať za jeho odvolanie za ministra, ktorý podľa neho mnoho mnohomiliardové škody. Hej, aby bolo zrejme. On nehlasoval za jeho odvolanie. Bola by jeho psia povinnosť hlasovať za jeho odvolanie. No, nie sa to si ešte? toto skutočne myslí. A veľká časť klubu Oliano rovnako. Veď Igor Matovič hovoril, že, že tam vládne naozaj široké presvedčenie, že, že tieto škody sú príliš vážne. A, a, na počudovanie, veď vieme, že v tom klube oni sa rozhodujú na najvýš slobodne. Tam neexistuje nič, že by im tam niekto nejako ich nútil alebo uh, presviečal, aby, aby zmenili svoje stanovisko. A pres... Zase nie je vyšším prejavom vnútornej slobody, ako ísť slobodne proti... Uh, tyranii demokracie a hlasovať v súlade s vôľou Igora Matoviča, to ideš proti prúdu predsa. To je vlastne pravda. A proti pravda. zlému systému. No, tak tu nás osvedčili. Čiže tomu by som rozumel, že oni hlasujú tak, ako si Igor Matovič želá, lebo to je ten to je najlepší spôsob, ako zlikvidovať systém. Áno, otázka je, že prečo podržia ministra, o ktorom si myslia, že napáchal miliardové škody. Otázka je, že či oni napríklad vedia, že koľko je miliarda. Zhruba to číslo asi vedia. Ako takto. Myslíš, že či by Myslím, úplne si si, vedia, povedal, že to je tisíc miliónov napríklad, alebo koľko je v tom čísle nul, alebo koľko čoho sa dá za to kúpiť. Lebo oni sa tými miliardami ohadzujú tak, že ja si spomínam, ako sme sa tvárili, alebo vôbec ako sme to komentovali a ako sme zúrili, keď sa tu Robert Fico ohadzoval nejakými že desiatkami miliónov. A potom od tých desiatok miliónov ešte ten ďalší rád je, že stovky miliónov. A potom prichádzajú na rad miliardy. No oni sa tak nonšalantne ohadzujú miliardami. Áno, v tomto kontexte asi sa ešte teda vrátime k tomu súboju Sasky a Oliano, ale keď sme pri tom Robertovi Ficovi, tak moja obľúbená téma sú samozrejme vlaky zadarmo, ktoré to bola vlastne veľká ako keby kauza, spoločenská debata, myslím, že to zaviedol v roku 2014 alebo 2015, to bola zhruba nejaká reakcia na to, keď tento nehodný národ ho odmietol zvoliť za prezidenta. No a vtedy zaviedli tie vlaky zadarmo a bola okolo to naozaj že strašný hukot a to v skutočnosti stojí, ja neviem, že nejakých 20 alebo 25 miliónov ročne. Čo je na pomery toho, ako rozhadzujú peniaze v Oliano a respektíve celkovo, ako tá spoločnosť sa zmenila aj vplyvom covidu, treba povedať. Tak vlastne úplne absurdné, že o čom sa to tu vlastne rozprávame. Ja hovorím, že je to opäť taká vec, kde ja meritorne nenamietam, že dôchodcovia, študenti toto dostanú od štátu ako možnosť, že mladí ľudia to naozaj veľmi využívali, mali to radi, študenti začali chodiť na výlety, lebo Víš, čo mali vlaky ja som, zadarmo. Ja som v tomto taký zlostnejší pravičiar, že ja viem pochopiť... Takto... V prvom rade si myslím, že ľudia by si mali za veci platiť samé, ale dobre, keď máme nejaký typ medzigeneračnej solidarity a myslím si, že v spoločnosti toto povedomie a žiadza po nej existuje, tak viem si predstaviť napríklad široké a veľké zlavy. Viem si to predstaviť, že naozaj aj široké v zmysle, že plošné, že pre napríklad všetkých do 25 rokov a keď študujú a podobne a dôchodcov. A viem si aj predstaviť, že sú vysoké, môžu byť kľudne, že 70, 80 alebo 90 percentné, ale... Toto, že zadarmo, z toho, v tomto som taký, že dosť retro, akože vie, že ja som sa tak politicky socializoval v tých 2000 rokoch, kedy sme akože všetci čítali toho H.E.K. a podobne, takže e, veľa vecí som vytesnil, ale niečo vo mne zostalo a, a proste, že toto, že zadarmo, to, to sa vo mne akože dosť varia vec. Pozri, rozumiem, že si napravo do mňa, zase si najľavo od Adolfa Hitlera, čiže si tiež iba neomarxistický <laughs> liberál, ne, nefandi si. Pripúšťam. Vrátime sa k, prejde, <ský> vráťme sa k podstate veci. Áno, no, prepač, som čiže to odviedol jak, za bokom. Čiže kom. Igor Mátovič to podľa mňa úmne vieskaloval presne tak, ako chcel za asistencie Eduarda Hegera. A po potom prišli tie prejavy, ktoré mali ako keby budiť dojem, že my sa snažíme tú koalíciu zachrániť. Ja si myslím, že tie hlasovania, ktoré som spomenul, tam sa podľa mňa angažoval aj Eduard Heger, lebo on má úprimný záujem podľa mňa tú koalíciu zachrániť pretože on chce byť premiérom a vie, že keď ona nebude mať väčšinu, alebo teda príde o SAS, tak sa tá jeho stolička môže vážne rozkývať, ale vôbec nerozumie tomu, čo sa okolo neho deje a akým spôsobom si tú stoličku má zachraňovať. To znamená, že naozaj prispel k tejto eskalácii a teraz sa podľa mňa SAS naozaj ale veľmi vážne bude rozhodovať, či v tej koalícii zostane. A keď aj chce, už si musí vypýtať niečo vážne. Vieš, že keď už podstúpili tieto kroky, už by vyzerali naozaj ako idioti, keby potom len tak sklonili hlavu a že mm, tak dobre, no tak uh, my sa budeme spoliať, že Igor Matovič už sa bude správať slušne a tak nebude... Tak nebolo, by to prvýkrát... Vieš čo, v tejto podobe by to asi bolo prvýkrát. Lebo... Oni už naozaj povedali, že už dosť, stali sa vážne veci a musí sa niečo zmeniť. To znamená, Rozumiem, že oni a ty, keď chcú teraz zmeniť ka... práve to, že vyzerajú ako idioti pred svojim voličom tak trochu. Z časti to tam samozrejme nie tiež... ako idioti, lebo e, ich volič určite oceňuje, že ešte stále majú snahu aspoň v extrémnych prípadoch e, pretláčať nejakú tú agendu, alebo tie hodnoty, s ktorými išli do volieb aj voči Igorovi Matovičovi, ale musia aj pred vlastným voličom tak trochu vyzerať, že kedykoľvek sa Igorovi Matovičovi zachce, tak si s tým Richardom Sulíkom vytrie podlahu, čiže Richard Sulík vyzerá ako handra. A keď to nechce nie... vyzerať ako handra, musí teraz urobiť niečo rázne, ale stále má tú posttraumatickú stresovú poruchu spádu Radičovej vlády a on, ty, ty si to, kde si tuším, vysvetľoval a bol, bolo to veľmi, veľmi vtipné a výstižné prirovnanie, že keby aj teraz rovno položil vládu, že to nie je to isté, ako keď položil radičovej vládu. No, takto, že, ale... že to je ako ten muflo na konferenčný stolik, to tu môžeš spokojne zopakovať, lebo to je veľmi trefné. A to som myslím rozprával v podcaste Dobrého rána, ktorý máme v smečku, lebo oni sa prirovnávajú tieto situácie a podľa mňa oni nie sú podobné v ničom. Myslím pád radičovej vlády a tá terajšia koaličná kríza. A ja som povedal, že že sú si asi podobné tak, že, že ako muflón a konferenčný stolík, lebo obidva tie predmety majú aj rohy, majú aj nohy. Ale nebudeme sa tváriť, že sú si v niečom podobné. Tie odlišnosti sú, sú, sú také zásadné, že to proste sa nemôžeme nechať oklamať. Alebo nemali by sme, ak, ak sme poctiví voči sebe a, a poctiví voči auditoriu. Tu jednoducho uh, Richard Sulik za jedno, nejde tú vládu položiť v zmysle, že by jej vyjadril nedôveru. On len povie, že má napríklad nedôveru k ministrovi financí a za takých okolností je na najvýš čestné v takej vláde jednoducho nebytie. Je to v rukách premiéra, môže zmeniť toho ministra financí, ale oni, ak k nemu nedajú, nemajú dôveru, no tak je, je vlastne bolo by morálnou chybou v tej vláde zostávať. On len... dokonca môže legitimne povedať, že nemá dôveru ani v premiéra, ktorý nedokáže upratať ministra financí. To z toho vyplýva napríklad. Produkujúceho túto mieru chaosu v krajine. A toto je napríklad vec, ktorú, aby som teda vysvetlil, že v čom je ten dramatický rozdiel oproti vláde IVT Radičovej, alebo teda správaniu SAS, to napríklad vtedy SAS odmietala spraviť. A to bolo práve to, čo oni mali spraviť. Keď hovorili, že sú hlboko presvedčení o tom, že vláda pácha ekonomickú vlastizradu, že zbedačuje krajinu, že ju vedie k socializmu a zároveň hovorili, že no ale my v tej vláde budeme a oni nech to schvália s opozíciou a my tej vláde a tej koalícii budeme nadávať, že páchať tieto zločiny. Veď mne sa z toho varil mozog. Veď... Nie je to také Matovičovské vo svojej podstate? Lebo ja si stále to... myslím, že Sulík a Matovič si jeden druhého zaslúžia v, prvé, v plnej miere. Neviem, či Matovičovské, to, to, by som mu zase kryudil, si myslím, Richardovi Sulíkovi, v tej, tejto veci sa to dá, že... podľa mňa Igor Matovič si zaslúži naozaj že veľmi svojskú škatulku. to bolo také inzitné jednoducho. Ono to vlastne, veď aj polovica národa, ako keby, alebo veľká časť národa, podľa mňa s tou SAS, ako keby súhlasilo, alebo jej rozumelo aj, aj tej falošnej dileme, že, že, vlastne my sme vydieraní, že máme hlasovať za niečo, s tým nesúhlasíme. No tak veď nemusíte, ale veď choďte preč aj potom akože si vyberte a nemôžete sa potom akože zároveň byť v tej koalícii, nadávať im, že sú vlastní zradcovia a čerpať moc. No to je proste, že úplne inzitné. To bolo podľa mňa dnes už tomu vlastne v nejakej miere rozumie aj Richard Sulik. Nazdávam sa. On to nikdy nepri zná samozrejme, ale som si istý, on totiž, že veď nie je mechom údretý, on tomuto nakoniec bude rozumieť, aj teraz je v tej situácii, keď proste nedôveruje e, nejakému komponentu tej vlády a, a začína rozumieť tomu, prečo by teda v tej vláde potom nemal byť. Možno by som sa bol ochotný rozprávať o veľkosti mecha a o sile úderu, ale že vôbec nie je mechom údretý, toto je dosť silné tvrdenie aj by som... Vzhľadom na naozaj jeho politický vývoj, minulosť, to vlastne, že čo tu po ňom zostalo, povedzme si to takto. Zostane po ňom Volvo v Košiciach napríklad. Aha, a teraz ti sklaplo. Mm a nejaké dve alebo tri kilečka množstvo podľa mňa aj dobrých zmien, to ktoré si... presadil a ja si rozumiem, že to môžeme no asi... nechať na, niekedy na nejakú diskusiu o tom, že aké je dobre byť montážnou dielňou svetového automobilového priemyslu a najväčším výrobcom automobilov per capita na planete, obzvlášť v situáciách, aká prichádza, lebo veď čo ako prvé škrtneš, keď je inflácia a neistá budúcnosť. No moje auto dostane nálepku hamby po 4 rokoch, ale ho teda nevymením, aj keď patrím k tej snobiete, ktorá nemá rada tú nálepku z prvou STK, lebo to už vyzerá, že máš staré aha, auto. To si, aha, okay. ne nekúpíš to si nové nevedal, auto. <coughs> takýto fenomén. E ešte chvíľu pojazdí. Uh, Krajina, ktorá stojí a pada na automobilovom priemysle, by, by sa nikdy ne, nemala cítiť hospodársky úplne bezpečne. A toto nie je oblasť, v ktorej Richard Culík urobil nejaké veľké zázraky, že nás tu posunul k nejakému inému typu nastavenia hospodárstva. Ani neviem, či nad tým niekedy uvažoval, ale dobre, priznávam mu... COVID, vojna, zložitá situácia, možno teraz ani nebol ten pravý čas robiť nejaké hlboké štruktúrálne zmeny, respektíve neboli ani možnosti ich robiť a on ešte aj má tú svoju monu, monomániu s vodíkovými autami, čiže dajme tomu, že v rámci svojich koničkoch sa on niečo pokúšal. Ale ja ho teda naozaj nečítam a nevnímam ako nejakého obzvlášť úspešného vizionára v politike ani v slovenskej. Takým ale zasa tak... nie je veľa, to je tak, nie, to, nie to, je osobnostná, alebo nejaké, zlyhanie, no tak je to, lo... je to vec názoru, tebe nemusí prísť ako mechom uderený. Mne to príde tak, že ho to možno nešľahlo, že úplne náplno a že to, to nebol mech cementu, ale že ho to tak lízlo a dodnes sa z toho úplne nevystrábil. Mimochodom, keby nič iné, tak by rozumel, že aký typ dilemy má v tomto okamihu pred sebou. Teraz čo máš na mysli? No, Igor Matovič ho už tej koalícii fakt nepotrebuje. Nepotrebuje a nechce. Je, jeho dilem a nechce. Čiže jeho dilemou už dnes nie je, že či si zachovám ja nejakú že zodpovednosť a potlačím svoje ego a záujme budúcnosti tejto krajiny, lebo Fico... A, zostanem Handrov Igora Matoviča, alebo odídem a všetci ma budú opľúvať, že som položil ďalšiu vládu, lebo poprvé žiadnu vládu nepoloží. Po druhé, tam, nikto za to nebude opľúvať. Po druhého za to nikto neopľuje. A <coughs> vlastne mne tam potom zostáva jediný uveriteľný motív, že ak odtiaľ neodíde z tej koalície, že aj on by veľmi chcel byť aj naďalej tým ministrom hospodárstva. A chcel? A tomu vôbec nezazlievam. Toto podľa mňa... A prečo potom zazlievaš Hegerovi, že chce byť premiér? Za akú cenu chce byť premiér? A za toto akú tomu cenu zazlieva? chce byť Richard Sulik, minister hospodárstva? Aby Veď sa podielal toto... na tomto? Veď to už je iná diskusia. Vo ja... k jeho voličovi? hovorím, že to už je iná diskusia. Ja mu nezazlievam ten samotný fakt, že chce byť To je tá byť, istá diskusia, že ch... koľko je schopný prežrieť pre naplnenie svojich rých osobných ambícií povedz mi. Ale veď povedzme hovorím, si. ja som reagoval len na to, že chce byť minister hospodárstva je to je úplne legitímne a v poriadku. Teraz je otázka, že do akej miery je legitímne a v poriadku, že za, za akú cenu za to zaplatiť. A podľa mňa aj on chápe, že sa proste priblížil, alebo blíži sa ten čas, z jeho pohľadu sa zjavne blíži tiež, že, že keď už sa treba na, na novo toto zvážiť a rozhodnúť sa. Aj to odpúšťanie Igora Mantoviča, ja som v tom okamihu prečítal tak, že on si už teraz vytvára priestor na to, aby mohol povedať, že veď ja som tomu Richardovi odpustil, ja som bol pripravený s ním spolupracovať. Ale vidíte, ako malé trúcovité decko on Ale ste, v tomto kontexte treba... Toto je čistá PR kampaň, to... ktorá ale, vieš, bude presviečať presvedčených. Zostalo tu pár e, ľudí, ktorí si ešte stále myslia, že Igor Matovič je super. Tí budú počúvať to, čo hovorí Igor Matovič. Isté, akurát. Je to Ešte úplne tu jedno. zostalo pár voličov SAS, ktorí budú veriť tomu, čo im povie Richard Sulík a potom tu zostane veľká masa ľudí, ktorá sa bude už len zabávať a smiať. Zhruba tak. No a teraz, že ako z toho von, ty možno vieš teraz, kam ja smerujem, lebo totiž, keď sa... Nevieme, aký to bude mať vývoj. Ja, ja typujem, že oni sa budú snažiť nájsť nejaký nový modus operandi. Buď ho nájdu, alebo nenájdu, ale keď ho aj nájdu, tak podľa mňa to dlho nevydrží, pretože tam sa v tej koalícii bude zasa niekto vieme, kto e, realizovať. A... E, vieš ešte nie som si istý, že to nemôže vydržať, lebo to je naozaj iba o tom, že ty musíš presvedčiť tie dve rozhádané fašistické strany aby boli ochotné dočasne podporovať tú istú menšinovú vládu. A to sa dá urobiť veľmi jednoducho peniazmi. Proste im príhraž nejak, nejaké biznisy, ktoré sú pre nich zaujímavé. To sa v politike dá urobiť veľmi jednoducho. A oni možno budú mať zábrany o tomto rozprávať s nejakým Eduardom Hegerom, lebo to by vyzeralo zase blbo pred ich voličom, ale nebudú mať ešte taký problém o tom hovoriť s Borisom Kolárom. Boris Kolár má univerzálny koaličný potenciál, Aj tým, pravda. že on nie je politik, neprestavuje ne v politike žiadne hodnoty on sa môže dohadovať s každým a on je ten človek, ktorý je navyše podľa mňa naučený na tento typ rokovania, zažil ho vo svojej minulosti od čias Tuzexu cez Steinhübla a Kočnera až podnešok dnešok týchto rokovaní podľa mňa veľa. Ak ich priamo neriadi, lebo vieme, že nie, že on bol vždy tak, že na periférii, veď toho aj motivovalo sa presadiť v nejakej inej oblasti, ako bolo jeho pôvodné povolanie, tak šiel do politiky, lebo to je najpríbuznejší obor na Slovensku. Ale videli ich, vie, ako sa robia, čiže on naozaj on nemá problém sadnúť s tými chlapcami a povedať, že no nebláznite, tak ste sa tu rozhádali na nejakých peniazoch, tak však peniaze boli, sú a budú. Pozri, tebe dáme toto, tebe dáme hento, vy sa nemusíte kamarátiť medzi sebou, toto my chápeme, že vy sa už teraz nemáte radi. Ale aj ty môžeš byť môj kamarát, aj ty môžeš byť môj kamarát, aj kým budete poslúchať, budeme sa mať všetci dobre. To je, to je v tomu prostrediu vlastné robiť tento typ dohod a oni padnú až v okamihu, keď prestanú byť výhodné. A tento typ dohody by mohol byť výhodný úplne v pohode až do konca volebného cyklu. čo, nemyslím si, že toto sa stane. A ja teraz neviem to úplne presne pomenovať, že, že kde by sa to zlomilo, ale toto by bol naozaj problém pre strašne veľa ľudí a ono by sa to... Na... to nemalo by to dlhé trvanie. Môžeme sa aj nezhodnúť, ale smerujem k tomu, že hľadám cestu totiž, že ako dosiahnuť predčasné voľby, lebo okrem toho, že teda ústavný súd povedal, že referendum sa to nesmie, čo je aj veľmi správne a rozumné, tak zároveň povedal, že nemali by ste to robiť ani tak, ako sa tu na Slovensku robilo ani vždy. Ani poslanci by si nemali ani, sami skrátiť voľby. Kým to nemajú napísané v ústave. A v ústave to napísané nemajú a, a keď si to tam aj dopíšu, tak to proste napríklad môže platiť až od budú funkčného obdobia v parlamentu. Aj keď mimo Takže chodom, je... Je to podľa mňa zvláštna interpretácia, lebo tam ako keby sa niekto nezamyslel nad tým, že no ale keď ja ako poslanec za istých okolností už nechcem vykonávať ten mandát, ako môžu ho všetci zložiť a potom čo, prídu náhradníci? Prídu náhradníci, áno, áno. Presne to zostane. So ako akože na ústava celkom pomerne dobre myslí na to. To, to by si naozaj musel vyčerpať. Celé strany, keď zložia mandát, vieš... Je... Že aj, na, že aj náhradníci sa ho vzdajú. Rozumiem, to by musela, že celá kandidátka, podľa mňa... 150 ľudí ochotných vykonávať mandát poslancov by si vždy našiel na tých kandidátkach. Takže... To je, to, je, pravda, že ťažko by si im vysvetľoval, aby si nešli aspoň na tých pár mesiacov zlepšiť život. Takže rozmýšľal som nad tým, ako nájsť akože ústavne nekonfliktnú cestu a ako dosiahnuť predčasné voľby. Ona ústava pozná nejaké metódy, ale tie sú strašne otravné a dlhodobé. Vieš, že musíš mať, ja neviem, 3 či 6 mesiacov neuznášenia schopný parlament a tak ďalej. Proste je to, že otrava. Aj vtedy vlastne prezidentka len môže rozpustiť parlament, nemá, nemá tú povinnosť. Ale našiel som tam taký fíkel, totiž ústava pozná taký plebiscit o odvolávaní prezidentky. To musí schváliť najprv parlament uznesenie trojpetinovou väčšinou a pôjde sa potom hlasovať o odvolaní prezidentky. To ja si myslím, že by sa v parlamente 90 poslancov s takouto ambíciou, že necháme občanov odvolať prezidentku, našlo. No ale potom je ten druhý krok, že sa koná to samotné hlasovanie a tam je ten taký, taký výborný twist, že na to, aby si odvolal prezidentku, potrebuješ, aby zahlasovalo 50%, ale nie, že zúčastnených ľudí v tom referende vlastne, ale 50% z úplne všetkých občanov s volebným právom, ktorých máme na Slovensku, ja neviem, 4,5 milióna, takže 2 milióny, 300 tisíc trebárs, alebo 2 milióny, 200 tisíc. No ale keď ju neodvolajú, čo je vlastne, že to je vlastne isté, hej, že toľko ľudí nahnať k tomu, aby odvolali Zuzanu Čaputovú to alebo kohokoľvek, to je vlastne nemožné, a potom to príde keď v takomto hlasovaní prezidentka nie je odvolaná, tak sa stanú dve veci. Poprvé, jej začne plynúť nový 5-ročný mandát, čím by sme vybavili proste oštaru s budúcimi prezidentskými voľbami. Musíš uznať, že to je praktické. A po druhé, okamžite sa rozpúšťa parlament a konajú sa predčasné voľby. A mne sa zdá, že toto je vlastne že Úplne geniálne riešenie všetkých problémov, alebo... No, nie úplne všetkých problémov, ale mnohých politických problémov, ktorým čeli politická elita. Nie? Ako, ako sa hovorí niekomu, kto je genius a zároveň idiot? Dúfam, že nechceš povedať moje meno, ale... Si oboje, pretože nápad je fenomenálny, realizácia je neuveriteľne stupidná. Prečo si to takto vybalil verejne? To mi vysvetli. Toto bolo treba urobiť tak, že mohli sme sa tu Teda mohli sme tu vnúknúť myšlienku, že... Desíme sa dňa, keď napadne e, nejakému poslancovi Dimešimu, e, aby inicioval v parlamente plebisci do odvolania hlavy štátu, pretože parlament to môže urobiť. Preboha, a občania ju nenávidia, oni ju isto odvolajú. A čo by potom bolo, keby odvolali našu, našu, našu Zuzanu, ktorú, ktorú my tak máme rádi, pretože lebo ona je naša liberálna a na... bez nej naše životy nemajú zmysel. Takto sme to mali a urobiť. Potom ja ti skolabujem... garantujem, že... Igor Matovič by možno mal už zajtra tlačovku, že budeme iniciovať v parlamente plebisci do odvolaní hlavy štátu a keď to už raz Igor Matovič povie nahlas, už z toho nie je cúbne, ani keby vedel, kam to povedie. Vieš čo, to som to, Toto si zbabral beriem na seba všetku vinu. Pozriem, ešte stále sa tento podcast dá špeciálne zostrihať, hoci veď nebudeme sa tváriť. Ja už som to napísal na Facebook, takže u, už... Už, asi, si ich varoval. No? Už som ich asi varoval. Ja, keby, keby... ťa platili, oni neurobil by si to inak. Počkaj, ale to, počkej, tota je naozaj úražka. jediné schodné riešenie, ako sa ich zbaviť. A možno sa im ešte bude čistý, hodiť, čistý, že, čistý, že budú ochotní tom. kvôli tomu podržať aj čaputovú funkcii, to asi nie. Že? sa túto cenu za to nebudú ochotní zaplatiť. Oni keby naozaj veľmi chceli tie predčasné voľby, tak sa nonšalantne vykašľú na ústavný súd ako veď vždy, samozrejme a si Úplne obdobie. bez pochyby, veď im to ani ústavný súd akože strikto senso nezakázal, lebo on o tom ani nemohol rozhodovať vtedy, lebo prezidentka namietla niečo iné. To referendum, ale veľmi jasne dal najavo, ako by bol rozhodol, keby mal rozhodnúť v takejto veci. A tam je problematické, že či vlastne vôbec môže rozhodovať o ústavnom zákone, lebo jemu tu Národná rada už zakázala. Na druhú stranu sa môže tváriť, že toto vlastne nie je tak úplne doslova ústavný zákon, ono to chce byť nejaký akože síce právny akt, ktorý sa len tvári ako ústavný zákon práve preto, aby prelomil ústavu. No ale keby tí politici naozaj chceli, tak by to samozrejme spravili a mali by ústavný súd niekde. Hej, to, to som si v zásade istý. Aj, ale... Aj, aj, aj celú ústavu, lebo kto v parlamente okrem naozaj, že dvoch, troch výnimiek, že niekedy čítal ústavu, že, že má hmlistú predstavu, že čo v nej je napísané, možno okrem preambuly, aj to by, by som u niektorých nedal za to ruku do ohňa. E, koho zaujíma, že čo hovorí ústava, alebo nejaký zákon v parlamente, však oni sú zákon, vieš, keď sa nám nepáči, tak to zmeníme. Čiže... E, nepotrebujú naše rady, ale možno sme ich mohli podnietiť, že to je taký dobrý nápad, že keď si dáte túto čapicu, tak normálne hlavou prerazíte múr, len sa stačí, že dobre rozbehnúť. A túto šancu si zahodil nenávratne. Je ha, mi to vlastne sa. úprimne ľúto. Ty veď... môžeš za všetko, ty liberálny uh, novinár. A nemôžeš ty môžeš... a medvede. Už sme pri nich? Nie, ešte nie, ale <laughs> bola, bola, by chyba nespomenúť medvede, ktoré môžu za všetko je vlastne liberáli a medvede, rozumiem. až potom my. Čo tam máš e, ďalej? No zase, povedzme si aj nejaké dobré správy, nehovorme len o domácich pohromadách. Keď chceš dobré správy, musíš že samozrejme za hranice Slovenskej republiky. E, v tom, Fínsko, Švedsko, v NATO. V tomto prípade do Madridu, hej? Toto, No, dopadlo to vlastne veď veľmi podobne. sa nakoniec teda dohodli. <laughs> Nechali sa kúpiť. Bol, sa... bol, bol to ten klasický turecký bazár, ako aj väčšina analytikov od prvého okamihu predpokladala, že to zase ten Erdogan nemyslí úplne vážne, že toto chce zablokovať. On si len chce vyhandľovať svoje veci nejak sa vyhandľovali. Úprimne povedané som to nesledoval s takým rozlíšením, aby som vedel úplne presne, čo všetko si vyhandľoval, ale teda e, Fínsko, Švedsko, ktoré sa dlhodobo e, veľmi aktívne bránili tomu, aby boli v NATO, hoci teda boli pripravení spolupracovať, tak Vladimír Putin ich presvedčil, že predsa len je dobrý nápad vstúpiť do NATO. Treba povedať, že v tomto zmysle on je naozaj strategický génius. Dokázal zázrak a Spojené štáty naozaj výrazne posilnia svoju vojenskú prítomnosť v Európe, pričom už ju tak začali, že vyprázdňovať a opúšťať mali pocit, že tu naozaj nie je potrebné do tohto V tomto zmysle treba povedať, investovať. že Obama ako keby bol že ešte lepší agent Putina ako... Napríklad Donald Trump, lebo Obama to robil strategicky, premyslenie, myslím to stiahovanie Áno, sa z ale... Európy, že tam to bolo úplne zrejme. Trump síce veľa to som búchal po stole a tak, ale vlastne nejaké že k závažným rozhodnutiam, okrem myslím si, že toho stiahnutia sa z Nemecka, že inak vlastne nedošlo, že tie záruky zostali všetky rovnaké. E, povedzme, že Donald Trump, a to teda som naozaj, že v... asi tak fanúšikom Donalda Trumpa ako Igora Matoviča. Ale on mal aj presne ten istý problém, že neuveriteľne chaotickú politiku viedol, v rámci ktorej sa im podarili aj dobré veci, nechtiac lebo on to neodlišoval čiže toho presne prišiel niekto s niečím rozumným, tak on prikývol aj na to, keď to bol jeho človek napríklad v oblasti kyberbezpečnosti ponaprával veľa hrozných vecí, za ktoré vďačí napríklad Čína Barackovi Obamovi lebo Čína dodnes naozaj žije z technológií, ktoré ukradli v Spojených štátoch amerických za okay, obamové vlády, ktorí úplne... Obchodné embarga a vlastne, že vlastne vystrnadenie z on Európy. On ako a... robil to chaoticky, ale nevšetko robil úplne úchylne a mal pravdu, keď napríklad mlátil peste o že čo to má znamenať, že vlastne do NATO takmer nikto neprispieva ani tou čiastkou, ktorú je tam povinný dávať. Ono to nie je povinný, ale že zaviazali sa ako keby, no. Ale, ale ja by som bral medzinárodné záväzky ako povinnosť. Po, Nazvime ma konzervatívcom, ale ja by som to fakt bral ako povinnosť. Je to formulované inak proste v tej zmluve. Zober si, že keď e, môžeme dodržiavať napríklad, že konkordát s Vatikánom, lebo je to medzinárodná zmluva a sme sa k tomu zaviazali, lebo ako, čo už by s tým ten Vatikán urobil, keby sme povedali, že viete čo, tak nejaký blbec to podpísal a my na to kašlame. Veď pravdepodobne nič, ale hovorím, že tento dvojpercentný záväzok má inú povahu ako napríklad medzištátna zmluva, ktorú máme uzavretú s Vatikánom. Ja si tiež myslím, že by sme to mali dodržiavať, samozrejme, ale je to jednoducho že veľmi fluidné. Vieš, to je tak, ako sa v Česku zaviazali, že vstupom do Európskej únie sa zaviazali, že príjmú euro ale vlastne tam nie sú akože žiadne poriadne že časové termíny, nie, nie je tam, že, že sa závazujú, že sa budeš usilovať naozaj vyvíja činnosť, ktorá k tomu bude smerovať. Takže ty, keď si politicky povieš, že to euro jednoducho nepríjmeme, v najbližších 200 rokoch, tak ty vlastne akože popieraš ducha toho záväzku. Obolal ale zároveň... sa, že ten záväzok tých 2% má trochu väčšiu váhu. On má potom váhu potom v tých ďalších rokovaniach, ako napríklad na samite vo sa, ak si dobre pamätám, že tam ako keby sa opätovne prihlásili k tomu záväzku a potvrdili to. Áno, v tej chvíli sa to stalo trochu viacej povinnosťou, to prípúšťam. No. Hlavne v okamihu, keď tie Spojené štáty legitimne povedia, že počúvajte, my nie sme ochotní platiť každý jeden bez... obed a každú jednu večeru a my na to teda kašlame a odchádzame, tak na to skončilo. Čiže majú páku na to, aby prinútili členské krajiny investovať trochu viac do svojej bezpečnosti, ako to robili, kým žili v ilúzii bezpečného sveta. A Donald Trump sa o to pokúsil, čo bolo úplne legitimné z jeho strany. Barack Obama viedol vyslovene izolacionistickú politiku, čiže... Neviem, či izol... izolacionistickú. A proste presúval to ťažisko, Európe, určite nekam, ja... áno. V podstate základom jeho geopolitickej stratégie bolo, že otočiť sa chrbtom všetkým svojim tradičným spojencom a pokúšať sa vliesť do priazne všetkých svojich tradičných nepriateľov, pretože nepochopil, že dominantná mentalita jeho tradičných nepriateľov je, že aký, akékoľvek ústretové gesto je vnímané ako prejav slabosti. V podstate on odbrzdil aj Vladimíra Putina. Ja si dokonca pamätám ten, ten gombíček. E... Reset vzťahov s Medvedevom, áno, to bolo, to bolo čarovné. To, kto aspoň na bazálnej úrovni dokáže čítať geopolitiku, tak sa mu z toho ježili vlasy na hlava, lebo vedel, kam to povedie. Vladimír Putin sa musel vtedy dobre baviť, musím povedať. E, nepochybne. Ale teda máme, máme, dvoch nových, že super efektívnych a naozaj relatívne silných členov na to, čo zvyšuje aj našu bezpečnosť. Ktorí podľa mňa dávajú napríklad na obranu tie 2% a zrejme viac. neviem, či nie viac. Veď predpokladám, keďže sú to neutrálne štáty, ktoré teda boli alebo zatiaľ ešte sú, jednoducho prestávajú nimi byť, tak keď chcú garantovať svoju bezpečnosť, tak musia dávať oveľa viacej. To je jedna z vecí, ktoré inak ľudia, ktorí blúznia napríklad o slovenskej neutralite si neuvedomujú, že štát môže byť neutrálny vtedy, keď jeho neutralitu niečo garantuje. Napríklad mimoriadne silná ekonomika, mimoriadne silná armáda, ktoré sa všetci boja. Je zvláštne, že toto otváraš, lebo v poslednej dobe to, nie, nie, s niektorými ľuďmi som sa o tom rozprával a mňa sa naozaj nechce veriť, že tento ako keby... Lebo to, že... To asi myslíš v kontexte, že slovenská neutralita. Áno, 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 to, to, je, je, to je veľmi vtipný koncept. Je, je to strašne vtipné, ale ja si to pamätám naposledy, takže z roku 2097 možno a, a potom tak ešte 2003 také jemné záchvevy a zdalo sa mi, že, že potom už to naozaj už všetkým bolo nesmierne trápne rozprávať tento nezmysel. A v tej ortodoxnej neonáci scéne je toto veľmi silný motív, že my sme most medzi východom a západom a my by sme mali byť neutrálni. No a keď aj toto niekto akože bude rozprávať, hej, tak napríklad stala sa taká udalosť, neviem, či si to všimol, ale v roku 2014 a potom opakovane v roku 2002 Rusko nápadlo Ukrajinu, ktorá v tom roku 2014 mala v ústave napísanú neutralitu. V ústave podotýkam, hej. A, a napriek tomu tam proste tí ruskí vojaci boli schopní dojsť. To je, to je zaujímavé, že, že prečo oni nerešpektovali tú neutralitu? No, práve preto, lebo keď si neutrálny, tak v zásade, pokiaľ sa ty nevieš ubraniť sám, tak to znamená, že si legitímna korisť kohokoľvek, pretože nie si ničí spojenec. No, veď, iste, ja som tam myslel ironicky, ale že ako môže byť niekto použijem ten výraz, tak mechom udretý, že aj po tejto úplne že, že zjavnom príklade stále bude opakovať nejakú proste, že u, absolútny nezmysel o tom, že neutrálne Slovensko, veď z toho sa ti musí variť mozog, veď to, to nemá absolútne žiadnu logiku. To akože ne... Dobre, možno rátam trochu s tým, že niekto je aj trochu vzdelaný, hej, ale že keď si pozrieš históriu napríklad posledných 100 rokov, tak na tom vidíš, a tam sa inač... No. Na tom vidíš, že Slovensko je konkrétne že, že také územie, že keď je tu že trochu silnejší hegemón, tak si ho proste vezme. Pretože ono je navyše aj vlastne dosť bezvýznamné geopoliticky. To znamená, že keď oňho má niekto záujem, niekto kto proste mocenský narastie, tak si ho proste vezme a, a nie je vlastne... Záj... A poňom neštekne. A, a poňom neštekne. Nie je tej sily, ktorá by to akože nejakým spôsobom menila. Vieš, že to môžeš ilustrovať od rozpadu Rakúsko-Uhorska viedenskej arbitráže a potom vlastne naopak, keď sa vlastne, že sovietský zväz si vymáhal svoj blok, alebo potom po roku 89, hej, že, že americkí prezidenti teda so, so sovietskými lídrami, oni sa nehádali o tom, že kam bude patriť Bratislava, hádali sa napríklad o Polsko a podobne, hej, ale, alebo možno niečo na Balkáne, ale teda, že o Bratislave sa naozaj nikto nehádal, že povedali si, rozložili karty, že máš viac, ok, Bersie Bratislavu, vybavené. Podri, ja síce neverím, že existuje nejaký život po živote a už vôbec nejaký, že kolobek, že by si sa mal znova rodiť ako ty, ale aj tak pre istotu si každý večer poviem svoju modlitbičku, že milý vesmír, keby som sa mal ešte raz narodiť v malebnej hornatej krajine s populáciou poznačenou dlhými generáciami alkoholizmu a vnútrorodového kríženia v izolovaných komunitách, daj aby to bolo Švajčiarsko. Je to dobrý vtip, bohužiaľ už asi od polovice som vedel, kam to smeruje. Ale... Veď... <kým> Niektorí sa to námietať. podarilo, ktorí mali veľmi podobné podmienky, ale v nejakom Snaď 16. či ktorom storočí e, sa to u nich začalo vyvíjať trochu inak a majú dosť peniazy a vojakov na to, aby mohli byť neutrálni nám sa to tak nepodarilo. Nepodarilo a, nepodarí. Proste z objektívnych dôvodov s tým sa nedá nič robiť. Budeme musieť žiť s našimi regionálnymi špecifikami, čo má oslým mostíkom privádza k ďalšej téme. Ja musím povedať, že, až tak som to neprežíval, ale moje okolie, a, veď právom toto len hovorí o mne, aký som zlý človek, stala sa taká vec, že istý služobník Boží bol usvedčený z toho, že normálne, že zneužíval 13-ročné proste... Trináťročné dievčatko, áno. 13-ročné dievčatko. Ale veď ho potrestali. Dostal podmienku 3 na 5, či... Alebo 2 roky? 3. 3, 3, na, 3. Po 3. museli dať uh, 2 roky, ale to bola, myslím, že dohoda s prokurátorom. Obiňa, ale boli treste. k nemu prísni, čiže sudkynia. dostal... Že... Súdkynia, súdkynia, zlostná súdkynia to bola ktorá to odmietla a povedala, že teda musia to byť tri roky podmienečne. Mne tak sa páčila tá učiteľka angličtiny, stredoškolská, ktorá prišla na to pojednávanie, kde kryudili pánovi Farárovi a aj to tam všetkým vykričalo, že tie zlé dievčatá ho určite opili a zviedli a on za nič nemôže. Počka, počka, toto to, som nevidel. Ja, to som, ja som si ja vypočul vo vašom podcaste, do ktorého chodíš mudrovať aj ty. Dnes ráno to tam dopodrobne riešili, bolo to bolo to čarovné. Tak nestiham úplne všetko, ale teda predstava pani učiteľky je, že, že 13-ročné dievčatá opantané asi v telesnou, a, a podľahli telesnej a duševnej kráse svojho duchovného pastiera zohnali si omamné substancie potom aby a mohli zviedli ho, zviedli ho aby Záka. mohli konať diablovo dielo. A on za to potom vlastne ešte a, píka. Mňa zaujíma, že koľko by dostali a Pardon, ale v base tomu hovorí že prcačkári, hej. A, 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 je, a, ho, a je to tá vrstva, že kanál, že proste je to najnižšia vrstva väzňov, ktorí to tam majú hrozne zle. koľko by sme keď dostali, že my dvaja za prcačku. Vieš čo, ja, ja neviem či ja ísť ja, do tejto... ja rátam, že 8 až 12 v trojke, a že by sme neprežili prvých 6 mesiacov v tej base. Ale pán Farar odkráča s trojročnou podmienkou, lebo veď e, je to svetý človek a treba mu odpúšťať. Počkaj, naozaj si myslíš, že to, že tam vstupuje do toho rozhodovania, dokonca akože poľahčujúca okolnosť, hej, lebo podľa mňa by to mala byť, že príťažujúca okolnosť, lebo tomu človeku sú... Si... on, sa, on sa priznal, ako ja rozumiem, že to, to je podstata tej dohody o vinie a treste. Že sa to urobi nejak tak, aby to bolo lacnejšie aj pre štát, no, pre aj všetkých. pre toho páchateľa, že je to také všestranne výhodné. Ale s pohľavným zneužitím 13-ročného dievčatia odkráčať s podmienkou mne príde ako, že, že to je hrozný masaker. A ak je naozaj takto nastavený zákon, potom tu dlhé dekády niečo robíme veľmi zle že za výrobu nejakých konopných mastiček, ktoré sa ani len nedajú fetovať, dostaneš 9 a prepadnutie majetku, tvoja rodina zostane na ulici. Veď, poradanie... ale ale za pohľavné zneužívanie detí je podmienka, zvlášť v pozícii niekoho, kto je že ako farár, učiteľ, že autorita. Presne tak, veď na to máme, myslím, že v trestnom zákone potom špeciálne ka kategórie, že tam sa dávajú prísnejšie tresty. Hej, že Lebo jedno, keď to spravíš na chránenej osobe, alebo keď ty, ako človek, ktorý má nejaký špecifický prístup k tým chráneným osobám, že si zneužil svoje postavenie. Nie, že by som e, dokázal tolerovať, alebo byť úplne veľkorysý, ale keby to bolo, že Stretol som ju na diskotéke, ktorá bola pre dospelých, čiže už bola v nejakom priestore, kde by som nepre, neočakával deti. Vyzerala na 16, lebo bola predčasne namaľovaná a bola tak vyobliekaná a, a, a nebolo to tam dobre osvetlené a vzadu som ju zabudoval niekde oprel a ne, fakt som netušil, že má 13 tak rozumiem, že pri dohode a vyňa treste sa z toho dá vykorčilovať s nejakou podmienkou a s nejakým probačným dohľadom, že si na teba dobrý újoštát štát posvieti, že či si naozaj pedofil, ktorý sa nekontroluje a je pripravený zneužívať deti, kedykoľvek dostane šancu, alebo si bol naozaj uvedený do omilu. Ale v prípade farára, ktorý presne vie, že čo za decko má v rukách, a naozaj zneužíva svoju autoritu, ktorú má voči tomu decku, tak tam by som očakával podstatne nekompromisnejší postup štátu. Možno, že toto je ten nekompromisnejší postup štátu, že v tej situácii, ktorú ty si teraz tak farbisto opísal, by si dostal polročnú podmienku, ale keďže si to urobil za priťažujúcich okolností, tak dostaneš trojročnú podmienku. Takto ja to nechcem vlastne ja, ironizovať, ja to beriem, lebo nie tom, som na odborník na trestné môže, právo, vieš, môže a že kde, bude, koľko rokov a, sa má dať, ja, neviem, ja vlastne neviem. Aké, neviem ani ja presne, aké sú sázby za zneužívanie, za pohľavné zneužívanie detí. Človek by tak intuitívne očakával, že budú pomerne vysoké, možno to tak nie je a možno je to naozaj systémovo takto nastavené, lebo veď zase dobre veď vidíme, že aký je vývoj, hej, že kam sa uberá svet, zo so Spojené štáty, Roe vs. Wade, zvrátený precedens, čiže e, v podstate e, právo na interrupciu prestalo byť e, federálne chráneným právom a základným ľudským právom žijem v Spojených štátoch. Neberiem to ako nejaké, že šokujúce rozhodnutie, lebo mne sa zdá, že tento trend je momentálne globálny a že, že týmto smerom pôjdeme všetci. Že naozaj ako keby končil končila experiment s racionalitou a s rozumom a prichádzame do takej éry, kde budeš mať uh, mágiu s internetom a um, božie zázraky s jadrovými technológiami. Človek nie je zo svojej podstaty e, racionálny tvor, čiže môže to tam smerovať. No a pokiaľ smerujú spoločnosti ako globálne naozaj, že idú týmto trendom, tak tam je úplne jasné, že, e, že môžeš môž, sa hlavne zneužívanie dievčaťa obzvlášť e, v akomkoľvek veku je také, že nie, nie je to pekné. Sa. Budeš sa z toho musieť vyspovedať. E, ale pán Boh ti to odpustí. Nebude to podporované, ale za toto nikoho neukameňujú. Na Čiže rozdiel, bude to trestné? Rozdiel, ale... povedzme, od homosexuálneho styku medzi dvoma dospelými osobami, Čiže... o ktorom vieme, že je ohavnosť pred tvárou Božou a treba ich, tuším, upáliť. Ne, neviem, aký trest určuje za toto Levitikus či kameňovanie, alebo ja upálenie. ja by som sa samý, prihovoril upálenie... k kameňovaniu, ale, ale naozaj neviem. Ani, ani, na tento typ trestného práva z Levitika nie som odborník, ale teda vravíš, že bude to síce náďalej trestné, ale nebude to nemorálne, tak povediac. Hej? Že niečo ako kradnutie z verejných Naopak, bude, bude, to nemorálne, ale nebude to trestné. Je tak... Vy, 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 si to s pánom Farárom. Takto. Bude to, bude to hriech. Ale toto je čaro katolicizmu, že ty si hriešný už len tým, že si. To je základný princíp ty by si sa mal snažiť byť čo najmenej hriešný. Ale chápame, že človek je tvor hriešny, Je to tvor slabý, ktorý podlieha diablovým zvodom. A Klérus nechce, aby si nemal že žiadne nové hriechy, nepáchal, pretože práve Klérus má kľúč od miešačky. Ty... on ti nepovie, že ak hrešíš, činíš tak na vlastné riziko, lebo to bude medzi tebou a tvojim stvoriteľom a s ním si to raz budeš musieť vydebatovať a keď jeho nepresvedčíš, tak si, chlapče, na väčšnosť sa varíš v plameňoch pekelných. Nie, nie, nie. Oni na to majú licenciu. Ty sa musíš dohodnúť so svojím farárom a keď ti on odpustí, je ti odpustené. Už si to vybavím aj tam Uh, hore. Tým pádom je to oma na to licenciu. Že už máš boh aj. na ňo delegoval právo odpustiť ti a v tomto je obrovská sila katolického kléru. No a keď tomu farárovi jeho biskup odpustí, tak čoho tu máš čo nejaký svedský súd sa vláčiť bánom? No tak trochu ho zase povláčili, hej? Ale ro rozumiem, vyviazol z toho v zásade znesiteľným spôsobom. Mňa len irituje, keď o tomto všetkom hovoríme ako o nejakých kultúrnych vojnách, ako napríklad, že interrupcia versus e, pohľavné zneužívanie 13-ročných dieciek. E, toto podľa mňa nie je kultúrna vojna, to je, to je civilizačná vojna. To sú naozaj dve odlišné civilizácie, tak ako e, liberálna demokracia západného typu a islamistický kalifát e, v podaní islamského štátu. To, to je presne ten civilizačný rozdiel, že Božie zákony pre všetkých. No dobré, ale ty chceš povedať, že, že už sme to vlastne prehrali? <laughs> že... Ja sa obávam, že áno, že momentálne sa vychyľuje kývadlo na opačnú stranu, že to pôjde týmto smerom a kým demokracia sa dá odinštalovať veľmi jednoducho vôľou väčšiny, ktorá začína byť takáto, tak potom tá ta, ta tyrania sa nedá zrušiť tým, že jaj, to, takto, ne, no, úplne takto sme to nechceli poprosiť. Mohli by sme tú demokraciu... <laughs> Nie. Pravdepodobne Na kandelábrik, na hranicu, keď sa ti nepáči. Ľudia budú držať hubu a krok. A dnes im to prípada nepredstaviteľné, ale ja som v tom vyrástol. Ja viem, že to funguje. To úplne normálne funguje. Ľudia sa naučia, že nemôžu hovoriť na ulici, v škole, v práci, v krčme, nikde mimo nejakého svojho intimného priestoru. Náhlas to, čo si naozaj myslia. Čiže kdekoľvek sa stretnú spolu, tak rozprávajú to, čo je oficiálne nalinajkované, že rozprávať treba. A veľmi rýchlo im to začne pripadať samozrejme. Nikto sa nebude búriť. Každý to príjme ako normu a bude žiť v tých mantineloch, ktoré mu tá tyrania nalinkuje. No za pár drzík e, sa asi bude snažiť. Ale, e, ty, sú, ty sú inak veľmi potrební pre tyraniu, pretože ty potrebuješ ukázať znam, všetkým, že... ako ty s tými drzými zatočíš. Aby, aby oni vedeli, čoho sa majú báť a ako veľmi sa toho majú báť. Čiže e, ľudia Ešte môžeme byť užitoční. E, Isté, ako ty potrebuješ niekoho lámať v kolese na námestí, aby poprvé všetci aj trošku vypustia pri tom paru, že sa na tom pobaví. To je naozaj, že sa uvolí, pre poučenie rozumiem. a potešenie Davu sa to robí, ale aj vidia, že ako to vyzerá, keď ťa lámu v tom kolese na námestí. Uj, nechcel by som, keby som tam bol ja na jeho mieste a je jednoduchšie držať hubu a krok. Čiže to, keď raz príde, tak sa to znormalizuje vo veľmi krátkom čase a bude to trvať veľmi, veľmi dlho, kým sa to nejakým spôsobom zmení. Čiže bude dobré včas pozorovať, že, že už sa to deje. No, myslím, že po všetkých týchto optimistických by správach... By sme si zaslúžili aj nejakú dobrú správu. By sme si zaslúžili. Mimochodom, medvede. Me sme medveď... zase, ty si to teda aj avizoval dopredu, ale podľa mňa ty si aj manipuloval do všetkých týchto podružných tém, Ja som proti ktoré medveďa, odviedli moju pozornosť od medveďov. Ktoré opäť nás budú musieť počkať ďalší týždeň, ale veď možno ešte niekoho stále napadnú, proste cez týždeň budeme mať aktualizačné momenty, prečo sa tomu povenovať. Tak ja by som skúsil dobrú správu tak narýchlo že Moskaliov sme vyhnali z Hadieho ostrova. My Ukrajinci, vieš, s pomocou, samozrejme pomocou našich západných spojencov. Toto je jedna z vecí, ktorú naozaj Ukrajincom doprajem na, napriek tomu teda, že patríš medzi nich. Ďakujem. A ja, ja som zase iba taký polovičný, vieš, akože že, že veď... v plnej miere si nemôžem pripísať tento typ zásluh ale ja si myslím, že to je symbolické a pekné, hej, že tam je vlastne ten korábl, ktorý mal ísť náchuj. Ko- a už... pašol a zdá sa, že naozaj začínajú prichádzať už aj také tie účinnejšie zbranie na Ukrajinu, že... Sa... Ja nejsem zbraňový expert, ale z toho, čo čítam a vidím, tak sa zdá, že naozaj Tie z tých najvyspelejších, ono ich tam nie je veľa, ale keď sa používajú, tak zjavne to má merateľný efekt. Ono, neviem, do akej miery to dokáže zvrátiť, akože celý ten trend vojnový, respektíve rozhodnúť o, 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 o koncovke tej vojny, ale tak budem dúfať, že áno. No, každopádne, nielen dúfať treba aj tlačiť na to, aby sme Ukrajine pomáhali v najväčšej možnej miere, ako sa dá, lebo ešte vždy platí, že ak padne Ukrajina, my sme ďalší na rade a to, čo sme tu hovorili, že my sme tak bezvýznamní, tak malí a tak sami o sebe bezbranní a ešte aj neochotný brániť svoju vlastnú krajinu podľa všetkých možných prieskumov, ale dobre tomu rozumieme. My sme dostali vždy všetko zadarmo. Za túto krajinu nekrvácal takmer nikto, ak nenátame nejaké slovenské národné povstanie. Ako si my môžeme vážiť štát, ktorý nám len tak pa padol z neba a Oni... ešte sme s ním neustále nespokojní. Treba povedať, že aj nám ho vlastne trochu aj vnútili. A teraz to nemyslím, že zle, ale veď v roku 92 a 3, keď vznikalo Slovensko, tak vlastne sme sa dosť stiažovali na, na to, že vzniká, respektíve, že sa likviduje Česko Slovensko. To nemyslím. Ako výčitku, to v referende by to nebolo prečo, Ale to máme pravda, to ako to keby vieme. v DNA, že ten štát, že akože táto politická dieťa. občina v zásade, že nechcela. Veď, a to je Nemyslím zlom, veď keď už ho máme, tak máme povinnosť sa o neho starať a rozvíjať, ale nejakým spôsobom to na nás vplýva, si myslím. Je to možné, čiže naozaj... Nestačí Ukrajine držať prsty, je dobré spomenúť si, že ešte stále existujú tie účty, na ktorých sa dá poslať aspoň pár eur napríklad na muníciu. To som práve išiel povedať, že hneď idem poslať. Inak vznikol aj nový účet priamo, ktorý má otvorený, otvorené ukrajinské veľvyslanectvo, takže je to ešte o niečo jednoduchšie netreba to posielať do Ukrajinskej centrálnej banky a podobne. Je aj účet uh, ukrajinského veľvyslanectva. Ktoré... Česi majú takú stránku, kde si dokonca môžeš naklikať, že čo kupuješ, že na čo presne dedikuješ tie peniaze, že na aký typ munície, že do odstreľovačskej púšky a podobne. Toto si ja celkom užívam, lebo Dobre. to si tak povie, že to, toto je darček, ktorý rovno pošli nejakému ruskému prúkovniku alebo generálovi do hlavy. Dobre, takže ani tento týždeň nebudem mať žiadnu výhovorku a, a pošlem našim spojencom a kamarátom a priateľom. A kto peniaze. si to ešte môže napriek inflácii dovoliť, toho môžeme len povzbudiť, aby tak učinil. A pokiaľ niekto neodsnajpuje aj nás dvoch do konca budúceho týždňa, tak na budúci piatok miešame kávu zase. Už teraz sa neviem dočkať. Snaď už sa dostaneme aj na tie medvede. Dovidenia. Ahoj a dovidenia.